Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Na rade je nová kapitola menom Kontext. Bude to všetko o kľúčovom slove this. Toto je hlavne pre začiatočníkov ťažko pochopiteľná téma, tak začneme najskôr teóriou. V tejto kapitole sa teda budeme venovať tomu kľúčovému slovu this. This je známy tiež pod menom kontext. Začneme na príklade. Rýchlo sa presunieme až na riadok 6. Tak skôr ako stlačím tú šipku, si musíme uvedomiť, že chceme deklarovať Je 20 hodín. premenný objekt, ktorý hodnotou bude referencia na objekt. A ten objekt má vlastnosť f a hodnotou tej vlastnosti f je funkcia. Tak tedy hovoríme o metóde a keď chceme niečo priraďovať ako hodnotu, tá hodnota musí najskôr existovať. Takže začneme vlastne touto funkciou. Takže vytvárame funkciu na riadku 2, vytvárame objekt s vlastnosťou f a hodnotou tej vlastnosti bude referencia na tú funkciu. Takže už môžeme teraz vytvoriť, deklarovať premennú objekt. Hodnotou bude referencia na ten objekt. Takže ideme na riadok 6. Vidíme tu bodkový výraz, za ktorým nasleduje volanie funkcie. Tú funkciu voláme bez argumentov. Takže voláme funkciu f, ktorá je vlastnosťou objektu, na ktorý ukazuje premenná objekt. Tu je tá vlastnosť f a tu je tá vlastná funkcia. Funkcia, ktorej definícia začína na riadku 2. Takže voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme 6, tam sa chceme vrátiť, vytvoríme si nový frame. Klasika. Na riadku 3 prvou vecou, ktorú musíme urobiť, je zistiť, čo bude výsledkom tohoto. Zatiaľ to nevieme, pretože tu máme nové kľúčové slovo this a musíme si určiť, ako určíme hodnotu toho kľúčového slova this. To robíme tak, že sa pozrieme na vrch zásobníka volaní. Momentálne je tam iba jeden riadok, môže byť tam viacej, vždy sa pozrieme na to horné číslo. Horné číslo je 6. Pozrieme sa na ten riadok 6 a uvidíme, že je tu bodka medzi funkciou, volaním funkcie a objektom je bodka. A keď nastane tento prípad, tak this bude to, čo sa nachádza pred bodkou. Takže this bude referencia na tento objekt. A čo sa stane, keď tam nebude tá bodka? Na čo bude referovať this? No, táto teória sa autorovi príliš nevydarila, pretože hovorí, že odpoveď na túto otázku sa dozvieme až na riadku 10. Ale my sa tú odpoveď dozvieme skôr, pretože najskôr sa teda vyhodnotí toto. Tým this bude referencia na ten objekt.
To znamená, objekt je rôzny o nedefinovanej hodnoty. Tu vytlačíme false. Potom si vytvoríme premennú g, do ktorej priradíme vlastnosť f toho objektu, na ktorý referuje premenná objekt. Čiže opäť to bude tá funkcia. A potom tú funkciu zavoláme bez bodky. No a to je ten problém. Tu hovorí, že odpoveď sa dozvieme až na riadku 10. Odpoveď by sme sa mali dozvedieť už tu. No odpoveď je taká, že keď tam žiadna bodka nie je, tak hodnotou this je nedefinovaná hodnota. Takže toto nám potom dá pravdu. Takže čo sme urobili naposledy? Zavolali sme tú funkciu f ako metódu objektu. Teda do konzoly vytlačíme chyba, lebo this je objekt a to je rôzne od nedefinovanej vlastnosti. Pokračujeme ďalej, premenná g, hodnotou bude referencia na túto funkciu. Voláme tú funkciu a vidíme, že do zásobníka dávame pravdu. Potom prechádzame ďalej. Vytvorili sme si funkciu na riadku 9, priradíme ju do premennej h, ktorú tým deklarujeme. Dostávame sa až na riadok 12, kde voláme funkciu a argumentom bude tá funkcia f, ktorá je vlastnosťou objektu, na ktorý ukazuje premenná ob j. Takže objel, f-ko ukazuje sem, takže aj hodnotou k-čka bude referencia na túto funkciu. Tu máme tiež volanie funkcie, ale ako som už povedal, bolo to skôr. Takže keď voláme funkciu, postupujeme klasicky. Do zásobníka volaní si dáme ten riadok, čo je 10. Vytvoríme nový frame. A pravidlo hovorí, že potrebujeme určiť, či je na riadku, ktorý je na vrchu zásobníka, čiže na riadku 10, pred volaním funkcie bodka. Pretože už sme v tele tej funkcie f. Pretože k-čko je vlastne referencia na túto funkciu a to je tá funkcia, ktorá začína na riadku 2. Táto funkcia. Takže na riadku 10 pred volaním funkcie nevidíme žiadnu bodku. To znamená, kontext je nedefinovaný. Ak je tam bodka, tak kontext je to, čo je pred tou bodkou. Ak tam nie je, kontext je nedefinovaný. Zopakujeme si to ešte raz. Keď chceme určiť hodnotu kľúčového slova this, musíme pozrieť na riadok, ktorý máme na vrchu zásobníka. V našom prípade je to 10, pozrieme sa na riadok 10. Voláme tu obyčajnú funkciu, nie je tu žiadna bodka, nevoláme funkciu ako metódu objektu, vtedy je kontext alebo this nedefinovaný. Ak by tam tá bodka bola, tak kontext je to, čo je pred tou bodkou. Takže voláme tu funkciu k, čiže tú funkciu na riadku 2. This je nedefinované, takže nedefinované sa rovná nedefinovanému. To znamená, do konzoly vytlačíme pravdu. Potom poničíme framey, povyberáme všetko z zásobníka a teória je na konci.
týmto aj končím toto video. Dúfam, že si poviete spolu so mnou vakata.